Uloženie dokumentu vo verzii A dokumentu. Napíšem text, ktorý bude v základnom dokumente. Tento dokument uložím ako základnú verziu cez hlavnú ponuku súbor verzie a kliknem na tlačítko Uložiť v dialogovom okne verzie v dokumente. Napíšem názov verzie, napríklad pôvodný text, a dialogové okno Uložiť verziu potvrdím kliknutím na OK. Pôvodný dokument musím uložiť, treba ako pôvodný text. Do pôvodného textu časom budem doplňovať ďalšie texty, napríklad ďalší text. A tento doplnený dokument uložím ako novú verziu, napríklad verziu 1. Takže kliknem na hlavnú ponuku súbor verzie a kliknem v dialogovom okne verzie spôvodný text na tlačítko uložiť. Napíšem komentár k tejto verzii, napríklad verzia 1, a dialogovom okne uložiť verziu zatvorím kliknutím na OK. Do pôvodného dokumentu a doplneného prvú verziu doplním ďalší text, napríklad nový text, a uložím ako ďalšiu verziu cez hlavnú ponuku súbor verzie. A v dialogovom okne verzie v pôvodný text kliknem na tlačítko uložiť. Napíšem komentár tejto verzii, napríklad verzia 2, a kliknem na OK. Do dokumentu doplním ďalší text ako ďalšiu verziu a opäť uložím ako verziu cez hlavnú ponuku súbor verzie a tlačítko uložiť. Bude to verzia ako ďalšia v poradí, verzia 3. Dialogové okno uložiť verziu zatvorím kliknutím na OK. Čiže teraz mám možnosť komplexný text porovnávať s predchádzajúcimi verziami. Napríklad tento text je verzia 4 a môžem ju porovnať s pôvodným textom. Takže kliknem na hlavnú ponuku súbor, v rozbalenej ponuke kliknem na verzie a v ponuke verzií si dvojklikom otvorím pôvodný text. Program Word mi ponúkne dve okná programu Word, kde vo vrchnej časti budem vidieť verziu poslednú a v spodnej časti budem vidieť verziu základného textu.